roku 1900 sa vo francúzskom Lyone narodil Antoine de Saint-Exupéry. Bol to spisovateľ, vojnový pilot a priekopník diaľkových letov počas druhej svetovej vojny. Práve z lietadla, z výšky sa často zamýšľal nad otázkami ľudskej existencie. Jeho filozofická rozprávka Malý princ je jednou z najznámejších a najobľúbenejších kníh. Čím je taká výnimočná? Vráťme sa späť do obdobia, keď sa táto rozprávka rodila. Druhá svetová vojna vtedy zasiahla hlboko do myslenia ľudí. Zranila ich krehkosť, podlomila ich istoty, otriasla ich vierou. Priliala do života ľudí nezmyselnosť, beznádej, úzkosť a sklamanie. Ochromila ich srdcia. Exupéry videl stratenosť mnohých ľudí a túžil ich usmerniť. Vytvoril jednoduchý príbeh, pod povrchom ktorého sa skrýva hlboký význam. Vedel, že každý z nás bol raz dieťaťom a že v útlom veku sme sa na svet pozerali úplne inými očami. Všetci dospelí boli najprv deťmi, ale málo ktorý z nich sa na to pamätá. Ľudia sa odsudzili nie len jeden druhému, ale aj samým sebe. Kde sú ľudia? Ozval sa Malý princ. Človek je osamelý aj medzi ľuďmi, odpovedal mu had. Kto z nás by nepoznal v živote ten pocit, že nikde nie je opustenejší než v meste s niekoľko státisícmi obyvateľov? Pilot, ktorý sa po havárii na púšti ocitá sám, stretáva malého chlapca. Púšť je miesto najhlbšieho stretnutia človeka so sebou samým. Pokiaľ so sebou vlečieme hluk miest, neprenikneme do vnútra púšte, do jej podstaty. Púšť je krásna práve tým, že niekde ukrýva studňu. Malý princ pilotovi rozprával o svojej planéte, o láske k svojej ruži, o líške, ktorú stretol. Vďaka líške sa naučil vidieť srdcom. Spoznáme len tie veci, ktoré si skrotíme, povedala mu líška. Ľudia už nemajú čas, aby niečo spoznávali. No ak si ma skrotíš, budeme jeden druhého potrebovať. Budeš pre mňa jediný na svete a ja budem pre teba jediná na svete, vyslovila líška. Čo mám urobiť? Spýtal sa Malý princ. Musíš byť veľmi trpezlivý, odpovedala mu. Najprv si sadneš do trávy, trochu ďalej odo mňa, asi takto. Ja sa budem na teba pozerať kútikmi oči a ty nebudeš nič vravieť. Veď reč je prameňom nedorozumení. Ale každý deň si budeš môcť sadnúť trochu bližšie. Líška sa snaží chlapca naučiť, že k silnému putu je potrebné, aby si ľudia dali navzájom ku seba. Dobre, vidíme iba srdcom. To hlavné je očiam neviditeľné, zakončí napokon Líška. Malý princ sa každého neprestajne vypituje. Tak objavuje to, čo je očiam neviditeľné. Takéto pátranie je kľúčom k porozumeniu. Vek vôbec nie je to, čo odlišuje dospelých od detí. Dospelí žijú rýchlo, stále riešia problémy a zabúdajú na to, čo je podstatné. Vnútro detí nie je limitované vekom. Každý si toto detské vnútro môže zachovať, alebo ho neskôr znovu nadobudnúť. Dospelo znamená stav mysle, nie počet odžitých rokov. Exupéry vykresľuje plitké hodnoty moderného sveta v porovnaní s hodnotami srdca, ktoré hľadá Malý princ. Odhaľuje nedostatky dospelých, a to uponáhľanosť, zabúdanie na maličkosti, egoizmus, opilstvo, lenivosť, ľahostajnosť, nedostatok fantázie a predovšetkým zabúdanie na to detské v každom z nás. Je to rozprávanie o ceste za múdrosťou, za priateľstvom a za láskou.
Malý princ počas svojho putovania odkrýva mnohé príklady slepoty dospelých. Deti vedia, že cesta je dôležitejšia ako cieľ, preto sa vedia tešiť aj z maličkosti. Keď pôjde človek stále len rovno, ďaleko nedôjde. Každé dieťa je do istej miery génius a každý génius je do istej miery dieťa. Príčinou princovej lásky je jeho zmysel pre zodpovednosť voči jeho milovanej ruži. Kniha Malý princ nám ukazuje, že to, čo dávame ľuďom, je oveľa dôležitejšie ako to, čo dostávame späť. Trápenie plynie len z pudu vlastníctva, ktoré je opakom lásky. Skutočná láska začína tam, kde oplátkou nič nečakáš. Chlapec, ktorý sa objaví pilotovi, je veľmi skromný, veď šťastným ho vie urobiť obyčajný západ slnka. Vieš, keď je človeku veľmi smutno, má rád západy slnka. Malý princ predstavuje to kráľovské detské ja samotného pilota. Zem v príbehu nie je ničím iným ako vnútrom pilota. Púšť je momentom, v ktorom sa ocitá sám so sebou a spoznáva to pravé ja. Stretáva sa s dieťaťom v sebe, ktoré tam bdelo a čakalo na znovu zrodenie. Každý z nás má v sebe niečo detské, malého chlapca či dievčatko. A len toto dieťa v nás dokáže pozerať srdcom. Iba vďaka tomuto dieťaťu dokážeme vidieť aj za hranice všednosti súčasného sveta. Deti vedia nádherne snívať a vydúpať si svoje sny. Dospelí nieraz nevedia pochopiť sny a nálady detí. Život záleží na voľbe. Na rozdiel od väčšiny dospelých, malý princ vedel, čo hľadá. Všetko pravdivé je skryté. Oči sú slepé, treba hľadať srdcom. Priateľstvo a láska dávajú zmysel nášmu životu. Dieťa môže dospelého naučiť tri veci. Byť bezdôvodne šťastný, vždy sa niečím zaoberať a celou silou sa dožadovať toho, čo chce. Ak nebudete ako deti, nevojdete do kráľovstva nebeského. Skutočná láska znamená nájsť vo svete niekoho, s kým si rozumieš lepšie, než so sebou samým. Jediná kvapka lásky je viac než oceán vôle a rozumu. Dobre vidíme iba srdcom. To hlavné je očiam neviditeľné.